Ďalší deň v Ríme. Posledný, hovorí Samuelko. Adamko po veľkých raňajkách je hotový a nevládze chodiť. Už iba sedí. Nie, že tam dole spadneš, Adamko. Takže tu sú nejaké pozostatky starého Ríma, vykopávky. Sme na takom výhliadkovom mieste, keď je to pekne všetko vidieť. A za mnou sa nachádza Emanuelov chrám. Tam sa pôjdeme teraz pozrieť. No super, takže teraz sme na streche tejto krásnej bielej budovy. Sme tu vyšli výťahom a je stadiaľ neskutočný panoramatický výhľad na celý Rím zo všetkých strán. Tamto v diaľke, neviem či to vidieť proti slnku, tam je Koloseum. Troška to priblížim. Tu je starý Rím, vykopávky. To je skutočne fantastický výhľad. Tu nám hraje harmonika. Familita Italiano Restorano. Vypila pivo, tak je šťastná. Adamko unavený, hladný a zlý, ako vždy. Ale Adamko bude dobrý. Samuelko zjedol. Sme jedli watermelon, prosecco a pivo ku tomu. Neviem, čo to s nami urobí. Ty nevieš po taliansky. A tu sa pozrite, aká to je ulica. Beautiful signorina alla Roma. Two babies that never grow. And Galleria. Tam v pozadí ešte funkčná fontána. Sme stále v starom centre Ríma.